Dnes si ukážeme krátku prechádzkovú túru. Začíname na Sivej Brade, o ktorej som už natáčal, takže si to môžete pozrieť. Niečo málo sa tu zmenilo. Pribudli zábradlia a označenie chránenej oblasti. Keď som dorazil, gejzír momentálne odpočíval. Hneď som sa vydal na trasu po červených značkách. Zo začiatku viedla po takejto krásnej lúke. Úplne som sa cítil, ako keby som sa prechádzal po slávnej fotke z Windows XP. Na raz cesty je možnosť pokračovať zelenou trasou, ale tu vezmem cestou naspäť. Lúka sa zmenila na les, v ktorom nachádzam prvú kaplnku svätého Františka Xaverského. Na nej sa nachádzali aj QR kódy, ktoré by mali viesť na ďalšie informačné stránky, ale podarilo sa mi načítať iba kód vedúci na poľskú verziu. Po ďalších minútach cesty nachádzam pri výhľade na Spišský hrad kaplnku svätej Rozálie. Tu som blízko cieľa, ktorým je Spišská kapitula, o ktorej som už takisto natáčal. Cestu naspäť som absolvoval po zelenej trase, kde ma čakala kaplnka svätého Jana Nepomuckého a takisto Pažické jazierko, ktoré som ale nevidel. Po návrate na Sivú Bradu ma privítal už vyvierajúci prameň a po zastávke v príjemnej kaviarničke Sant Margita Café nasledovala cesta domov.